Milí priatelia, tak už nám asi nič iné nechýba na Slovensku, len mať hmyz v potravinách. Počúvame, ako niektorý hmyz pomáha ľuďom a argumentujú to tým, že je predsa bežné, že včely spracúvajú med, respektíve, že v niektorých liekoch sa bežne používa hmyz. Podstatou problému je to, že nás čaká podľa rozhodnutia Európskej únie obdobie, kedy v potravinách bude bežne hmyz. Neviem ako vy, ale ja si neviem predstaviť, aby som jedol chrobákov a hmyz. Ak ste boli na zahraničných destináciách, služobných cestách alebo dovolenkách, tak áno, sú štáty, kde sa hmyz konzumuje. My však nie sme národ hmyzu. My nie sme národ, ktorý konzumuje hmyz. A je pre mňa nepredstaviteľné, aby v potravinách len tak bol hmyz obsiahnutý. Preto Slovenská národná strana navrhne, aby nadchádzajúca schôdza Národnej rady Slovenskej republiky rozhodla o tom, že ak bude hmyz obsiahnutý v potravinách, tak musí výrobca jasne označiť tieto potraviny logom, symbolom, že sa tam hmyz nachádza. Pôjdeme však ďalej. Budeme žiadať, aby predajcovia takých potravín museli mať osobitné regále. Inšpirujeme sa zahraničím. Sú štáty ako Maďarsko, Taliansko, ktoré už dnes pripravujú legislatívu na to, aby bolo jasné označenie takých potravín, kde sa hmyz nachádza, aby obchodné reťazce museli takéto potraviny osobitne skladovať, respektíve v prípade, že sú na pulte, označiť. Robíme to preto, že máme vážnu obavu o nielen zdravie, ale aj neviem sa zbaviť dojmu, že nám tu niekto skryto cez európsku legislatívu chce cez rôzne zmesy prepašovať hmyz a nahradiť tým skutočne zdravú stravu, respektíve potraviny. Neviem ako tí, ktorí to schvaľujú, ale ja by som si určite veľmi rád vybral medzi potravinou, ktorá hmyz obsahuje a ktorá nie. Keď už v Európskej únii strácajú niektorí rozum, tak verím, že aspoň v Národnej rade Slovenskej republiky nájdeme podporu poslancov pre návrh Slovenskej národnej strany, že nás podporia s tým, aby tie potraviny, ktoré hmyz obsahujú, boli označené, aby boli jasne identifikovateľné, aby sme naozaj vedeli, aký hmyz tam je. A verím, že sa nám to spoločne podarí na májovej schôdzi presadiť. Prajem vám krásny víkend.